Dámy a páni, dobrý deň, počujeme sa? Aj vzadu ma počujú? Malá skúška počutia až dozadu. Kto z vás má skúsenosť vo firme s nejakou certifikáciou manažerského systému? ISO napríklad. Pravá ruka hore. Počujem aj vzadu, aj máte, výborne, to sa dneska hodí. Len, že či tá káva bola fajn. A druhá otázka, koľky máte doma dcéru? Ľavá ruka hore. Výborne, tiež veľa. Dcéru. Deti, dcéru. Tiež. Veľmi podstatné, pretože ďalšia otázka bude, aký je najväčší rozdiel medzi prezentáciou pána Saraša a mojou. Predstavte si vaše dcery v 10 rokoch a rovno by vám to pri pohľade na toto povedali. On bol v zelenom, ja budem v modrom. To je to najpodstatnejšie. Dobre, ešte spíme trochu. Moje meno je Marek Vanko, som z TIFu a nie veľmi súhlasím s pánom Sarašom, že som ten najzodpovednejší, lebo to by asi nebolo bohviečo. Ale mne sa páčil ten názov ESG s úsmevom, čiže preto začínam tak neštandardne a potrebujem vás dostať do tejto polohy, pretože pán Saraš povedal to, čo je dnes. Čiže je tu druhý rozdiel, druhá paralela. Pán Saraš rozprával o tom, čo dnes už je, ale hlavne to, čo bude. To, čo sa bude vyvíjať. A druhý rozdiel medzi mojou veľmi krátkou prezentáciou a tým, čo budem rozprávať, je to, že ja budem rozprávať o tom, čo tu už je 10-20 rokov. Pri niektorých normách si viem spomenúť aj 40 rokov dozadu. Nie ja osobne, ale tie normy z niečoho vznikli. A prešli do dneška. A ten prienik, ktorý máme s pánom Sarašom, je dnes. To, čo je teraz. A veľmi dobre povedal v niektorom momente, že tie veci, ktoré rozprával, sa budú meniť. Budú sa meniť. Hej, aj tie normy, aj tie štandardy, aj tie veci, ale v každom prípade dnes, ako sme tu, tak ja budem rozprávať o tom, čo bolo, čo sa už deje, preto som sa pýtal na tú ISO certifikáciu, koľký z vás máte, to už máte, ten motív je iný a čo je dnes. A on rozprával o tom, čo je dnes a čo bude v budúcnosti do ESGčky. No a preto som sa pýtal na tie céry, pretože neviem, či mi dáte za pravdu, ale pokiaľ by tu boli naše céry vo veku 10 rokov, tak by rovno povedali, on to mal v takom peknom zelenom a tu na pán to má v modrom. A veľakrát by to stačilo. That's it. Hej. Jaký jednoduchý svet. Veľakrát som závidel, keď moja dcera prišla do obchodu a to bolo všetko. Ešte aj keď sme lyžovali, tak pustila 5 palíc pretože ona chce ten kotúč ružový. A videla, že ten ružový je opäť nie. Ona nepotrebuje ísť rýchlo sa lyžovať, ona potrebuje ružový kotúč. Čiže v tomto by bola modrá. Asi aj poznáte náš certifikačný orgán, alebo túto spoločnosť. Sme veľmi veľkí, veľmi širokí. Na Slovensku sme len taká malá pobočka toho, čo na celom svete funguje. Starý som chcel povedať, cez 150 rokov, 150 teraz z hlavy, presne neviem, 3 alebo 4 rokov už sme na trhu. Tu sú nejaké čísla celosvetové, tu sú nejaké milníky TIFu a idem rovno k tomu, prečo sme tu dnes. Tu nám máme nejaké kompetencie, ktoré máme v rámci Slovenska. V rámci Slovenska nemáme všetky kompetencie, ktoré sú v rámci Európy alebo v rámci matky v Nemecku. Máme tu kompetencie, ktoré sú priamo úmerné nášmu 5 miliónovému trhu, respektíve sú určité oblasti a zhodou okolností CO2, karbon a podobne sú. Je to oblasť, ktorou presahujeme Slovensko. Čuduj sa svete, alebo nechám si toto, čuduj sa svete. Budem možno odkazovať na také perličky, čo sa týka CO2, ktorá bude veľmi podstatná, za chvíľku budem rozprávať. Tak sme certifikačný orgán, ktorý certifikuje Lenovo celú Európu na energetický audit zo zákona 50 000 a teraz im robíme CO2, už to sme partneri asi 7 alebo 8 rokov a Lenovo Amerika zamietla Mníchov, vybrala si nás Bratislavu kvôli rôznym veciam a rokovačkám. To znamená, čo sa týka CO2, ďaleko skôr sme už riešili pre americké firmy a konkrétne pre Lenovo celú Európu od Estónska po Škótsko. A predtým, než ESG vstúpilo
do takého rozsahu a takej komunikovateľnosti, ako je dnes. Ja dnes na tú cirka do 11:30 budeme spolu, mám pripravené len dve myšlienky. V každom prípade ďalší rozdiel, len dve myšlienky. Prvá myšlienka už svieti, je veľmi podstatná a to je Európska smernica číslo 825, teraz z jary tohto roku, ktorú spomínal aj pán Saraš. A myslím, že tu bolo spomenuté, že máme teraz 2 roky všetky štáty, aby sme ju preniesli do legislatívy. Čiže to je prvá myšlienka, že máme tu takúto smernicu, ktorá hovorí o greenwashingu a o tom, že musia byť verifikovateľné alebo musia byť verifikované a klientom prednesené verifikované údaje zelené. Aj to slovo zelené sa tam niekde nachádza, takto ako ho hovorím. To znamená, nie je možné to, čo sa deje dnes, aby firmy o sebe rozprávali čokoľvek, že plnia a nemajú to dané a overené. Čiže to je prvá myšlienka, bude táto smernica. A druhá myšlienka bude, že sú tu manažerské normy, ktoré certifikujeme, nie len my, ale aj iné certifikačné orgány, ktoré sú akreditovateľné, certifikovateľné a rokuce už firmy mnohé sú podľa nich certifikované. Ja tam za chvíľku budem mať veľký súbor všelijakých čísel. Čiže druhý rozdiel medzi mojou prezentáciou a prezentáciou pána Saraša bude v tom, že on mal veľa štandardov, ktoré mali písmenka, ja budem mať veľa štandardov, ktoré budú mať číslice. Čiže rozdiel zelené a písmenkové, modré a číslicové. Čiže tieto dve myšlienky sú tie podstatné a bol by som rád, keby z tejto prezentácie ste si odnesli tieto dva poznatky, že máme tu smernicu, ktorá zmení marketingový trh, a sú tu normy, ktoré už tu sú a sú použiteľné do ESG, ktorých motivom nie je ESG, ale sú použiteľné. Teraz, keď hovoríme o greenwashingu, marketingu, o tejto smernici, čo myslíte, koľko percent z toho, čo sa v Európe, nie je na Slovensku, nie tak úplne, ale koľko percent z toho, čo sa v Európe propagovalo v rámci firemnej propagácie a marketingu o zelenosti firiem, koľko z toho bolo vydedukované, že je greenwashing. To znamená, firmy to tvrdili, ale nevedeli to dokázať. Koľko percent z toho, minulý rok, dajme tomu rok 2022, dajme, v 23. sa to už rozprávalo, koľko percent z toho, čo bolo v marketingovom priestore o zelenom, koľko percent z toho bol greenwashing? 70 až 80%. Niekde ku 80%. 80% toho, čo firmy tvrdili o sebe, že je to zelené a sú obnoviteľné a CO2 neutrálne a podobne, ničím nepodložené. Európska, a teraz sa vrátim, chcel som povedať komisia, ale na základe tej smernice, ale teraz neviem presne úrad, ale je to nepodstatné, a letecká spoločnosť holandská KLM dostala tento rok pokutu 10% z hrubého obratu. 10% z hrubého obratu dostali pokutu za to, že tvrdili, že majú trvalo udržateľné a obnoviteľné lety, nevedeli to dokázať. Nedávno, to je teraz otázka posledných mesiacov, to znamená KLM dostala takúto pokutu. Aj na základe tejto pokuty a tejto smernici my napríklad my overujeme CO2 dvom bankám na Slovensku kvôli zmluve o mlčanlivosti, nemôžem povedať podrobnosti, ani ktoré nemôžem povedať, nemôžem. Ale v každom prípade jedna z tých bank na novo overenie si dala až po tejto pokute, pretože naozaj sú to, tie banky samozrejme patria k nadnárodným spoločnostiam, táto smernica zmení trh, pretože jednoducho už nebude možné tvrdiť, že sme zelení, a nebudú to vedieť dokázať. To znamená, už sa to deje a hneď po udelení tej pokuty my sme na Slovensku znovu overovali nové výpočty CO2 jednej z dvoch veľkých bank, ktoré robíme my. Hej, tie ostatné sú ešte v závese, myslím, že to nerobia. Čiže táto smernica si myslím, že zmení veci. Nie je možné tvrdiť, že som zelený, keď zelený nie som. A otázka tu je aj na ten výraz zelený, ale ono to tam zelené vymývanie mozgov. Čiže ja som bol veľmi zvedavý, keď to vychádzalo, že či naozaj, lebo veľmi často používame to som zelený, nie som zelený a podobne, nachádza sa to v smernici. To znamená, môžeme to považovať za výrok, výraz, ktorý je terminus technicus.
Hej, lebo bolo to také, ako že je to ľudovo povedané, alebo je to, normálne to má v tom názov, že zelený. No a teraz idem postupne k tej druhej myšlienke, alebo možno ešte, že možno nadviažem pri tých zelených a pri tom greenwashingu k takej jednej perličke. Toto nás čaká ESG a v rámci ESGčka v každom tom jednom segmente normy, ktoré dnes sú už certifikované, sú roky certifikované a ktoré sú použiteľné do tých segmentov. Hej. A nechám si tento slajd a ešte sa vrátim k dvom veciam. Jedna vec, pán Saraš tam mal na slajde napísaný koeficient Rakúska 4,06, tuším, inverzný koeficient, to znamená, čím vyššie číslo, tým lepšie, ku megawatt hodine. Rakúšania boli menej zelenší ako Veľká Británia, ale v podstate sú tu z nášho okolia najzelenejší. S kolegom, ktorý práve robí výpočty CO2, ktoré my overujeme, sme sa zasmiali, pretože je to číslo, ktoré pravdepodobne je to číslo, ktoré je prevzaté z výroby elektrickej energie v Rakúsku. Keby sa robilo číslo zo spotreby elektrickej energie, tak by boli úplne niekde inde, lebo nakupujú elektrickú energiu Rakúšania v Rumunsku a Bulharsku. A z čoho robia Rumúni? Z hnedého uhlia. Čiže je to také, v tom zelenom priestore je to také, že áno, ale nestačí im tá zelená energia, nestačí im, ono sa to tak aj nazýva, aj v tých faktúrach máme, tá zelená energia, čiže musia kupovať. A otázka je, kým tá výroba nebude v celej Európe alebo na celom svete, tak stále budeme mať niekde miesta, kde sa CO2 produkuje vo zvýšenej miere aj kvôli elektrike a keďže zemegula je gulatá a vietor fúka, tak sa to prefúkne a podobne. Si pamätám pred rokmi, kedy sme ešte v TIFE rozmýšľali, že či ideme do oblasti kotovaných a obchodu s emisiami, to je celá taká zvláštna oblasť, tak som sedel na jednej takej konferencii a na záver som sa tak nesmelo prihlásil v rámci diskusie a hovorím, prosím vás, môžem mať otázku. Je stále zemegula gulatá? Roky som si myslel, že táto moja otázka bola absurdná, kým tu nedošlo k výroku jedného pána mediálne propagovaného, niekoľkokrát som si to pustil, či to myslí vážne. Takže položil som otázku, či je zemegula gulatá a všetci, že áno. A prečo sa pýtam takúto absurditu? No lebo keď je gulatá a Čína a Spojené štáty nepodpísali, vtedy ešte mali nepodpísaný Parížsky dohovor, ten pred 21, tak potom čo my tu v Európe a inde urobíme? Ale našťastie sa to zmenilo a už to dopísali, už teda aj oni, že teda sa pridajú k tomu, že ideme dekarbonizovať, ale bolo to obdobie, kedy sa už obchodovalo s CO2 a tí najväčší producenti CO2 v tom neboli zahrnutí. To znamená, ak je zemegula gulatá, tak. No ale čuduj sa svete, po tých rokoch som sa dozvedel, že ono to nie je také isté, či je gulatá, že áno, viete, ono by možno mohla byť aj plochá, že keď, na čo náražam, ale nevadí. Dobre, ESG. ESG môžeme pomenovať rôzne ako systém. Ja ho pomenovávam osobne z mojej skúsenosti dnešného dňa toho, čo sa momentálne deje na trhu ako filozofiu, pretože motív, prečo sa ľudia zaujímajú ESG, pán Saraš mal rozdelené ESGčko na tom jednom slajde domácnosti, firmy, malé firmy a podobne. A ja trošku ináč rozdelím ESGčko z pohľadu motívu, prečo sa o neho zaujímate. Prvý segment sú firmy, ktoré sa o neho zaujímajú, pretože to bude zákonná povinnosť pre finančný report, ktoré každá jedna firma robí na konci roka, aby ten finančný report bol doplnený o nefinančný report a to bude ESG report. To je prvý segment. Hej. Čiže veľakrát počúvame, že je to zákonná povinnosť. Pozor, tá zákonná povinnosť tu bude a je. Zatiaľ ja evidujem len jednu firmu a ju certifikujeme, ktorá je kotovaná, jak sa pýtal pán Saraš na začiatku, že či je tu nejaká firma, ktorá už teraz je povinná riešiť ESG, nefinančný report vo finančnom výkazníctve. Momentálne sa to týka firiem, ktoré sú kotované na burze. Máme takú na Slovensku, dokonca my máme na Slovensku nedaleko Bystrice vo Vlkanovej firmu. Teraz je dosť mediálne propagovaná, ktorá je najúspešnejšia na českej burze. Firma Gevorgian, certifikujeme ich a tam došlo k takej zábavnej situácii a preto aj tá segmentácia z mojej strany, kedy šéf pán Gevorgian telefonoval so mnou, že teda by mal riešiť ESG systém.
Začali sme to riešiť. Pri mojej komunikácii s KPMG sme prišli na to, že jeho vlastný ekonomický riaditeľ to už dávno rieši s KPMG, pretože jeho ekonomický riaditeľ to bral ako, že je to ekonomická záležitosť. Riešil to dopredu. Šéf mal pocit, že je to záležitosť manažerských systémov. Nie, ESG ešte nie je medzi manažerskými systémami. ESG, toto zo zákona, ten prvý segment, ktorý evidujem, je vo finančnom výkazníctve a nefinančná správa vo finančnom výkazníctve. Druhé, nachádzalo sa tam aj u pána Saraša toto delenie, len trošku z iného pohľadu. Druhý segment je, môže po vás chceť ESG report nejaký stakeholder. To znamená štát, banka, poisťovňa, výberové konanie, či už súkromného sektoru, alebo štátu a rôzne veci okolo stakeholderu. Tu sa dejú momentálne už také veci, že pri tom výberovom konaní, pri poisťovni, pri banke dostanete do ruky dostanete ESG report, ktorý máte vypísať. On nemá nič spoločné s tým zo zákona, pretože má rôzne formy. Videl som zo 20, zo 30 ESG reportov z rôznych dôvodov vydaných. Toto je druhý segment, to znamená štát, banka, poisťovňa, výberové konania. A videl som veľké rozdiely medzi nimi. Niekto chcel veľa, niekto chcel málo, niekto chcel len CO2, niekto chcel... Proste rôzne veci tam boli, samozrejme s výsledkom, že to bude bodované a ten stakeholder, ktorý ho od vás vyžaduje, ten si urobí hodnotenie. Tretí segment je klient alebo vaša matka. To znamená, teraz sme vzadu pozerali, lebo kolega mi doniesol ukázať prepočet firmy, ktorá vyhrala vo Švédsku výberové konanie na ťahanie káblov. Dobre hovorím? Na ťahanie diaľkových káblov. Vyhrali to, ale Švédi si vypýtali kompletný výpočet CO2, ktorý tam zanechajú. A ono sa to teraz počíta, ono teraz už aj bude ináč vyzerať tá cena. To znamená, pozerali sme teraz vzadu tú tabuľku a boli tam šialené veci, čo všetko tam musí byť, aby tá CO2 teda naozaj tou činnosťou, tou produkciou sa tam preniesla. A je to klient, ktorý to vyžaduje od firmy. Tá firma možno netuší, čo preniesie a nepreniesie do finančnej správy, ale tomu klientovi musí odozdať túto tabuľku, ktorú som pred chvíľkou videl, že klient to vyžaduje. A samozrejme, keď tam máte 200 000 zákazku, tak teda to chcete vypočítať, lebo máte 200 000 zákazku. No a v tomto segmente je ešte klient a matka. Videl som niekoľko ESG reportov, ktoré vyžadovali vyplniť materské firmy od svojich dcér v lokácii na Slovensku. Hej, to je Continental, Volkswagen, veľké nadnárodné firmy, ktoré tu majú lokácie, tak vyžadovali vyplniť ESG správy. Čiže ja momentálne vidím tieto tri segmenty, pre ktoré tu aj vy sedíte, pre ktoré sa ESG rieši. A opäť tak na neprispanie, čo myslíte z tých troch segmentov, ktorú tú správu, ktorú som videl som ich asi 30, bola najrozsiahlejšia, najkomplikovanejšia? Od koho? Matka, dcera. A korejská firma. Skoro som odpadol. Korejčania, ako keď sem prišli, keď sa otvárala Kia, tak oni sem prišli s fyzickými trestami. Oni prišli, majstri mali pocit, že môžu byť svojich podriadených. My sme to museli vysvetľovať, že sú v Európe, že bohužiaľ nie, ako tu sú fyzické tresty už 200 rokov zakázané, alebo 100 rokov. A korejská matka od dcery vyžadovala taký ESG report, že tam bol ešte kobalt, síra, kompletne skleníkové plyny, 27 000 jednotka, 69 zo zákona kybernetický bezpečnostný audit a podobne, že úplne rozsiahle. No a prejdem na písmenka. Environment, social, governance. Sami trošičku som toto preťahol, míňa čas, ale nevadí. V rámci environmentu, ak je firma certifikovaná na ISO 14001, je to systém environmentálneho manažerstva. Veľká výhra, roky tam má ciele, roky tam má plnenia, má tam zo zákona plnené veci. Absolútne sa to dá preniesť do ESG reportu. 14064 už spomínal pán Saraš, je to výpočet CO2. Túto normu špeciálne na ňu upozorňujem, pretože jediná vec, ktorá bola vo všetkých typoch tých reportov, ktoré som videl, lebo samozrejme videl som reporty, ktoré boli od banky, poisťovňa, boli veľmi podobné. Dokonca je tu taká záležitosť, že
Združenie bank v Európskej únii, neviem presne, kto to inicioval, je to jedno, vydal formu, ako by mali tie reporty pre banky vyzerať pre všetky. Nie sú jednotné. Každá banka má inú tú formu a má tam iné informácie. Čiže keď žiadate o úver v ČSOBke a vo VUBke, tak dostanete na stôl iné reporty. A vyplňate iné veci, sú pre nich dôležité. Jediné, čo bolo vo všetkých, je 14064, to je CO2 výpočet. A na základe tej smernice a na základe napríklad toho, čo sa deje v bankovníctve, to musíte mať verifikované. Je to jediná norma, ktorá je dosť exaktná, jediná takto medzinárodne uznávaná na výpočet CO2. Samotný výpočet CO2 minimálne 7-8 metodík je bežne v obehu na CO2. Rôzne medaily a Lord, nespomeniem si teraz na meno anglicky, má svoju vlastnú metodiku. To ISO je najznámejšie, aby som povedal také najgenerálnejšie. Jedna taká perlička, nie je na svete ešte norma, ktorá by bola akreditovateľná na výpočet CO2. Ani táto 16064. Všetky normy, ktoré tu mám, sú akreditovateľné. To znamená, ak je certifikačný orgán ako my alebo niekto iný akreditovaný podľa tej normy, tak môže vydávať certifikáty podľa tej normy. Na CO2 nie je akreditovateľná norma. 16064 má k tomu najbližšie, pretože je to zo skupiny 14064 14-kových noriem. Preto my ako TIFka certifikujeme podľa tohoto uhlíkovú stopu a nie podľa niečoho iného. 14021 úplne neznáma norma, jeden zákazník zatiaľ na Slovensku a overovanie environmentálnych tvrdení. Minulý rok, keď to zákazník chcel, tak sme na to pozerali, že dobre, spravili sme mu to. Vyšla tá smernica a úplne ináč sa to javí. Možno, že toto bude norma, po ktorej budú siahať tie firmy, ktoré nemajú 14 000 jednotku, aby splňali tú smernicu, ktorá je daná. 50 000 jednotka, systém energetického manažerstva, dokonca je to zákonná povinnosť. Veľké firmy, je ich na Slovensku medzi 700 až 3000 podľa toho, ako to započítame a nezapočítame, ktoré majú povinnosť podľa zákona 321 mať energetický audit. V paragrafe 14 sa píše, že môžete mať aj 50 000 jednotku. To znamená, pre niektoré firmy je to zákonná povinnosť, pre niektoré firmy je to riadenie energetického manažmentu, to znamená firma, ktorá má veľké spotreby, veľmi významná norma, keď už sú certifikovaní, opäť prenášajú do tej oblasti Ečka. EMAS, PEFC, lesy. Nie, PEFC, FSC sú lesy, EMAS je niečo podobné ako 14 000 jednotka, len v inej štruktúre, v inej forme, ale v podstate je to systém environmentálneho manažerstva. No a dole mám také perličky ako ISCC SURE, tie som vypichol, nie sú tu všetky normy, ktoré sa tam dajú zadať, tieto som vypichol. ISCC a SURE sa vyslovene týkajú biomasy. Pán Saraš tam má niekde napísané výroba elektrickej energie z biomasy. Ak dodávate štiepku drevnú do teplárny alebo elektrární, nutne zo zákona musíte byť certifikovaní podľa SURE. Ale týka sa to len tej drevnej štiepky. ISCC, ak dodávate biozložku do benzínu, normálne do fosílneho paliva, ale biozložku, tá sa tam nachádza, ale sú to prísne limitované záležitosti, tak zo zákona alebo z dodávateľského reťazca nutne potrebujete ISCC. Obidve normy sú o biomase, ale ani jedna není napríklad o tom, čo sa dáva do bioelektrární na to, aby vyrábali z bioodpadu elektriku. To je iná biomasa. To znamená, narábame tu s výrazom biomasa, máme tu dve normy. Jedna dokonca sa absolútne týka výroby energie, elektriky, ale je to len drevná štiepka. Toto máme v environmente, dole máme ešte 9000 jednotku. Tá 9000 jednotka je norma, ktorá je použiteľná pre všetky tri segmenty, pretože v rámci 9000 jednotky, hoď je to management kvality, sa hodnotí pri certifikácii plnenie zákonných povinností. To znamená plnenie environmentálneho zákona o odpadoch a BOZP 125. To znamená, ak firma aspoň 9000 jednotku má, tak v rámci tej 9000 jednotky vie vydokladovať, že zákonné povinnosti má plnené a tým pádom plníte dosť veľký rozsah, alebo máte čo dať aj do ESG správy. A to práve prejdem na ďalší, na social. A pri social ten environment má veľa noriem, niektoré tu som nemal ani uvedené, ktoré môžete použiť ako verifikáciu toho, že naozaj máte zavedený systém, ktorý je podľa nejakej akreditovateľnej, certifikovateľnej normy a máte dôkaz, že to u vás vo firme tak je. Čo sa týka social,
to je zložitejšie, pretože hore mám normu 26 000 a SA 8000. SA 8000 sme niekedy certifikovali, teraz je to záležitosť hlavne Severnej Ameriky. 26 000, to je druhá norma, ktorú tu mám, ktorá je neakreditovateľná, je navádzajúca, certifikujeme podľa nej nejaké firmy, ale v európskom priestore je zákonník práce tak striktne nastavený, že tieto normy ho v podstate podliezajú. Normy v rámci social, to znamená nezamestnávať tehotné ženy, nezamestnávať detskú prácu, nevykorisťovať zamestnancov, že robia 7 dní v týždni po 15 hodín v zamestnaní. Toto v Európe není možné. To znamená, tie normy, ktoré sú dlhodobo, to znamená od toho dneška dozadu, vyžadované od firiem a certifikovateľné boli hlavne venované firme, ktoré sú v Ázii. Počuli ste také otrokárne, povedzte mi ešte výraz na textilný priemysel, robotáreň. V Ázii, keď veľa ľudí šilo v neskutočných podmienkach a potom to príde ku nám na trh a nechcem menovať značky, ale rôzne pre nás iha, fiha značky a šité niekde v Ázii. To znamená, boli tam normy podobné ako tie dve, je ich viacej, ktoré v podstate kopírovali ten náš zákonník práce niekde vo svete, zjednodušene povedané, ale certifikovateľní boli. Na Slovensku eviduje momentálne ešte písmenkové normy, ktoré sa týkajú textilného priemyslu. Asi len 2 fabriky viem, že sú certifikované. My ich nerobíme, lebo sa to týka toho azijského trhu a spadli do toho nejaké 2 textilky na Slovensku. 37001 protikorupčný systém manažerstva. Opäť je to vec, ktorú keď máte zavedenú, viete ju preniesť aj do toho social, lebo sú tam nastavené veci, ktoré viete priamo preniesť a týka sa to. 37301 je súlad manažmentu s právnymi normami. To znamená, opäť tých firiem není na Slovensku veľa, ale pokiaľ je firma podľa toho certifikovaná, opäť ten systém, keď od vás niekto požaduje, vy ho máte, veci, ktoré sú v systéme, ktoré máte zavedené, viete preniesť do tohto segmentu social. Hej, a máte to rovno verifikované. GDPR a ISO 27001, GDPR, myslím, že všetci vieme, o čo ide. Hej. Ja som sa smial, keď boli také tie billboardy, že Európa áno, GDPR nie. GDPR chráni nás, ľudí, obyčajných. Predovšetkým. Hej. To by bola samostatná prednáška, prečo GDPR vzniklo a jak sa v Amerike kradli zoznamy a jak niektorí ľudia zrazu prišli na to, že sú 2-krát, 3-krát, hej, že nie sú len ja ako Marek Vanko, ale v Spojených štátoch zrazu prišli na to, že som 3-krát a 2-krát som si zobral úver a rôzne podobné veci. To znamená, pôvod GDPR a ten hlavný dopad je o ľuďoch, čiže patrí to do social. 27001 je všeobecná ochrana dát, to znamená, je to management ochrany dát, tam spadajú aj ľudia. Opäť je to norma, ktorá je širšia ako tento social rozmer, ale patrí to tam. No a posledné, governance, a to už aj tak trošku preťahujem, takže idem k záveru. Toto je z tých 3 segmentov taký, ten social je úplne jasný, environment je jasný, ten governance, ono to tak lieta, niekde sa dokonca stretám s tým, že veľmi zjednodušene je predstavený ako plnenie zákonných povinností, alebo ako manažment danej spoločnosti pristupuje ku riadeniu rizika a podobne, čiže je to taký širší výklad, sami uvidíme, čo v ňom, ale v každom prípade 37301, 37001 GDPR som spomínal, určite opäť v danej norme sú veci, ktoré zasahujú do tohoto. 27001 absolútne v dnešnej dobe kybernetických útokov. Tie kybernetické útoky sa zvyšujú nie z roka na rok, ale z kvartálu na kvartál geometricky, to je úplne šialené. To znamená 27001, ja si pamätám, keď prišla na trh tak výraznejšie asi 8 rokov dopredu, mysleli sme, že sa bude týkať softwarových firiem, hlavne nie prvé boli priemysel, lebo priemysel si chránil svoje know-how, to znamená, klienti od svojich dodávateľov vyžadovali, aby mali zavedenú 27001, aby boli dáta chránené. Dnes je to úplne niekde inde. Dneska sa potrebujú chrániť ešte aj materské školky, lebo hackeri sú schopní hackovať ešte aj materské škôlky. To znamená, tá 27001 ide celým prierezom. 9001 tu mám opäť uvedenú, ako som spomínal, tá v všetkých 3 segmentoch sa nachádzajú state, ktoré sa dajú použiť. No a úplne na záver mám normu 31000 systém riadenia podnikových rizík. Tá sa vyskytuje iba tu.
a rizika boli napríklad z normy kvalitatívnej IATF prenesené aj do 9000 jednotky a do iných noriem, ale je to to, čo governance hovorí, právne predpisy, ale je tam aj akým spôsobom spoločnosť riadi svoje podnikanie, to znamená, spadajú do toho aj management rizik, to znamená nezachádzanie, inými slovami, do rizik, ktoré by ohrozili podnikanie spoločnosti a tým pádom aj ľudí, ktorí sú zamestnaní a samozrejme aj to okolie. 5 minút mám po. Dámy a páni, len dva message som chcel, aby ste si, že je tu nejaké dnes a je tu nejaké to, čo bolo. A to, čo bolo, je tu množstvo spoločností. Koľko je tu firiem, ktoré ste certifikovaní na niektorú z tých noriem? Je vás dosť. Tým pádom plníte tie veci. Koľko je tu firiem, ktoré máte 2 alebo viac noriem certifikovaných? Výborne. To znamená, v podstate do ESGčky, do toho nefinančného reportu, ktoré vaše ekonomky možno už vyplňujú, sa prenášajú presne tie veci, ktoré v rámci tých noriem sa vo firme riešia, sledujú, plnia, manažujú, sú na ne plány a rozvíjajú. A navyše ich máte ešte verifikované, to znamená, rovno splňate aj smernicu 825. Čo sa týka CO2, tá jediná je absolútne vo všetkých ESG reportoch, ktoré som videl z ktoréhokoľvek segmentu a samozrejme bude aj v tom povinnom, v tom zo zákona. A to je taká otázka širšia, ale tomu sa venoval aj pán Saraš. Čiže dámy a páni, ďakujem. Ja by som tam mal mať poslednú otázky. By som postreboval, ale tam 47.01. Nebola tam? Hups do social. Určite, pretože je to BOZPčka, to znamená tak, ja ju predstavujem ľuďom ako nadstavba na zákonnú povinnosť, zákon 125 o BOZP. 45 jednotka, ak som ju tam nedal, ďakujem za pripomenutie. Určite patrí do social ako veľmi významná norma. Dokonca ja roky tvrdím, akože som bol niekedy riaditeľ fabriky, keby som bol riaditeľ fabriky výrobnej, ja by som nerobil bez 45 000 jednotky. Chráni manažment pred tým, že Jožko si ide zapáliť tam, kde si nemá zapáliť, tam ho pripučí, zomre otec 3 detí a Continental nevie čo s tým, lebo ho to mrzí, ale Jožko tam išiel preto, lebo si chcel zapáliť a nechcelo sa mu ísť tam, kde sa zapáliť môže a podobne. Hej. To je ISO 45001 BOZP. Pre manažérov veľmi podstatná norma, lebo vy nikdy neviete, kedy niekto vystrojí nejakú hlúposť a bohužiaľ, keďže sme veľmi významný partner jednak Národného bezpečnostného úradu, tam jediný partner, ktorý ťaháme v rámci kybernetickej bezpečnosti, ale sme partnerom aj Národného inšpektorátu práce, tak trošičku vidíme do tých ťažkých úrazov a do tých smrteľných úrazov, ktoré stále ešte na pracoviskách máme na Slovensku. A 45 000 jednotka je niečo, čo tomu predchádza. Nejaká iná otázka? Tak potom mám veľmi, veľmi pozitívnu správu pre vás. Dámy a páni, obed.